Dnes je 21.2.2025, dôkaz pre poisťovňu aj políciu, že stále to tu je mastné, čiže došlo k trvalému poškodeniu časti fasády. Je otáznik, aká je tam škoda, keď treba všetko očistiť a hen tam tú časť aj opraviť. Bude treba, lebo je to poškodené. Keď sa to bude čistiť, tak to úplne odpadne. Takže škoda, koľko môže byť? Od 50 do 100 eur. Takže je to úplne mastné. Stále. Idú ľudia. Je to pod oknom vpravo časti výstrek dokazujúci, že išlo odtiaľto o streknutie takto. Čiže osoba vyšla z týchto dverí, binárne Woodstock, otočila sa a jeden výstrek išiel sem, čo ešte sú tu húšky vidno. Tmavé a sem išla jedna strana, toto bolo celé a potom, jak to bolo vidno, tak ešte na druhú stranu sa otočil a ešte tu urobil malinký prst. Malé oprskanie urobil tu. Väčšia časť išla dole, ale nejaká časť išla na fasádu domu.